Chcete vidieť, ako sa vyrobí trojizbový mobilný dom? Poďte sa pozrieť. Tento kolodom bude výnimočný. Má 3 izby, loft a výsledok uvidíte čoskoro. Práve sme práve dokončili tento nový model Kolodom Sky, ktorý má 3 samostatné izby a zároveň je na celoročné bývanie. Zaujal vás tento jedinečný kolodom? Príďte do nášho kolokempu a vyskúšajte si ho naživo. Tešíme sa na vás.